Hip thrust odporúčam robiť na stroji, no ak ho nemáš, ukážem ti aj pár tipov ku klasickej verzii s osou. Nastav si stroj, aby vo vrchnej pozícii boli tvoje kolená v 90 stupňovom uhle s tým, že sa opieraš o opierku na chrbát tesne nad stredom chrbta pod lopatkami. Opierku na panvu si nastav tak, aby ti nebránila v dosiahnutí plného rozsahu pohybu v spodnej pozícii. Odporúčam o niečo širší postoj so špičkami mierne od seba pre dosiahnutie plnej kontrakcie zadku vo vrchnej pozícii. Zaujmi začiatočnú pozíciu, nadýchni sa, vytlač boky dohora, zastav hore na 1 sekundu a kontrolovane sa vráť späť spolu s výdychom. Počas celej série sa pozeraj pred seba a šikmo hore. V spodnej pozícii mierne prehni spodný chrbát a vo vrchnej ho maj spolu so zadkom v tvare lyžičky. Verziu s osou odporúčam robiť na nízkej platforme či lavičke opretej o stenu alebo o silovú klietku. Prvý kotúč by ideálne mal mať najväčší priemer, aby sa ti ostatné ľahšie prikladali.